Čoskoro 65 rokov a za sebou viac ako 200-kilogramových nákladov na tatranské chaty. Reč je o rekordérovi Kežmarčanovi Ladislavovi Kulangovi. Ten svojím životom zaujal Japoncov natoľko, že o ňom natočili film a pozvali ho až do Tokia. No a ako sám prezradil, je rád, že ako maličký človek zo Slovenska mohol v ďalekom svete propagovať Tatry. Hoci kráľovstvo kežmarského nosiča a chatára Ladislava Kulangu je na skalnatej chate, v krajine vychádzajúceho slnka pobudol 5 dní. Na začiatku, keď som tam došiel, tak sme dokončovali ešte taký ten film. Ten, čo sme tu točili, Japonci tak vedeli, tak už tak o mne do zbotu chodia. Tak oni to tak posudzovali, ten môj život. No bo také výkony, no to takto málo kto takže podával. Oni tu so mnou boli tak 8 dní, aj videli som pomaly 200 kg. Niesol tu na chatu, tak z dola, tak zo šteftu až pomaly. Bonusom tak bolo i nakrútenie 25-minútového filmu o jeho nosičských rekordoch a živote. Tak oni mali tak v očiach slzy, keď to videli. A keď videli, koľko zjem za tých 8 dní a koľko, jak mákam, jak sa povie v kuchyni, veľmi celý deň. Má 166 cm a 70 kg, drobný chlap, no aj napriek tomu rekordman. Záťaž, s ktorou bojuje nosič a chatár každý deň už 46 rokov, zaujala Japoncov natoľko, že ho odviedli na jednu z najlepších kliník v Tokiu. A to pomaly tak celý deň tak ma testovali, tak hlavne kĺby, srdca. A na tých kĺboch nič ani nevidno, že by som mal niekedy záťaž. Nikdy mu nešlo o rekordy. Za svoje unikátne vynášky si vyslúžil titul Kráľ tatranských nosičov, ako aj ocenenie v Tokiu. Čo mi tam dávali také zvláštne tak ocenenie za taký športový výkon, oni to ako dosť tak posudzovali, dostať na také výške. Je to niečo fantastické, keď vás tak uznávajú aj v cudzom štáte. Alebo taký šejk, čo z Kuvajtu dojde si podpísať podpis. Chatár má za sebou rušný rok, veď v roku 2013 ho okrem turistov navštívil aj medveď. Veď som spal a okolo posteli mi chodil 25-krát, bol, jak sa v chate pochodil, ako tu po kuchyni, tak to som už ani zámky nezamykol na noc, už som to nechával otvorené, a tak to bolo lepšie, bo vošiel. No a nečakaný hosť bol zážitkom aj pre Japoncov. Tak mali, jak sa to šťastie na toho medveďa tiež. Tak tu sme tak sedeli, tak okolo 10. večer, tak už sme tak debatovali, tak oni si dávali vínko. No ja to pivo v tom tak šiel ako medveď tu pod okna, už chceli ísť do chaty. A tak oni si ho všetko natočili, ale tak vonke len. Vymenili by ste tento svoj život tu na tejto chate za Tokio? Á, nie, to... No ale ja tu nachádzam každý deň tak niečo nové a byť šťastný, jak sa sám so sebou každý deň, to som málo komu pošťastný. Jeho rekordy sú zatiaľ neprekonané, no ani na prahu svojich 65. narodenín nemieni zavesiť krošňu na klinec. Na jeho oslavu prídu aj Japonci, ktorí mu prinesú film i ocenenia.